práve prebieha 9. modul Akadémie nástupcov a veľmi som šťastná, že sa realizuje práve v rodinnej firme Mespoma. Dnes sme zavítali do Dvorov nad Žitavou, kde nás privítala rodina Kolesárových. Generačná nástupkyňa Denisa Jamrišková nám v rozhovore priblíži nielen históriu značky Mespoma, ale aj to, ako prebehlo odovzdanie agendy z tej staršej generácie na tú mladšiu, a to práve na Denisu Jamriškovú a jej brata Jána Kolesára mladšieho. Milí priaznivci rozhovorov Inštitútu rodinného biznisu, dnes sa stretávame v jednej z výrobných prevádzok spoločnosti Mespoma v Dvoroch nad Žitavou a vyspovedáme Denisu Jamriškovú ako generačnú nástupkyňu spoločnosti Mespoma, ktorá vedie firmu spolu so svojím bratom. Denisa, dobrý deň, ďakujeme veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie. Asi možno na úvod by ste nám mohli priblížiť, ako to máte vlastne s bratom teraz momentálne rozdelené, a skúsime teda od toho stavu, aký je teraz, vrátiť sa aj k histórii a určite aj k vízii, čo sa týka vašej spoločnosti. Áno, tak momentálne teda pôsobíme vo firme dvaja s bratom a tá naša dohoda bola taká, ktorá sa vyvinula vlastne tou históriou, ako sme pôsobili vo firme, že ja sa starám o oblasť financií a personalistiky a takej vnútornej prevádzky firmy a môj brat zastrešuje vlastne obchod a výrobné divízie. Koľko sa venujete vedeniu firmy? Koľko už aktívne pôsobíte vo firme? No, aktívne som vo firme od roku 2002, môj brat od roku 2009, on je mladší. A súčasťou takého ako keby aj vedenia, s tým, že sme sa stali konatelia, aj zároveň majitelia, ja som asi od roku 2015, ak si dobre pamätám. Aké boli tie vaše najväčšie výzvy, keď ste nastúpili do rodinnej firmy? Tak moje výzvy. Ja som nastúpila ako čerstvý absolvent firmy, čiže ja som sa vôbec na to nepozerala, že teda aká bude moja budúcnosť a tak ďalej. Brala som to ako moju prvú pracovnú skúsenosť potom, ako som ukončila vysokú školu, takže to bolo také bezprostredné. Začala som na ekonomickom úseku, pôsobila som ako účtovníčka, potom som bola na personálnom oddelení, tam boli tie prvé kontakty, akože zákonník práce a tak ďalej. Takže to bolo mojich prvých minimálne 10 rokov. Čiže som bola súčasťou bežných úsekov. Bežného chodu. A potom ste sa vlastne preklopili do toho riadenia. Aký to bol pre vás možno osobný skok? Na mojom mieste vlastne pôsobil pán Vigaš, ktorý odchádzal do starobného dôchodku, takže ja som plynule, vlastne to taká tá situácia vyvodila, že som plynule začala preberať jeho agendu. Popri ňom som pôsobila asi 2 roky a od roku 2015 som vlastne začala zastávať pozíciu finančnej personálnej riaditeľky vo firme. To je skvelé, my sa poznáme nejakých 8 alebo 9 rokov, Deniska. A myslím si, že naši poslucháči, alebo tí, ktorí nás teraz počúvajú a pozerajú, ale myslím si, že nevedia úplne, že čo Mespoma všetko robí. No jedna vec je to, čo vidíme na regáloch a vieme si kúpiť a sme v kontakte s vašou firmou, ale myslím si, že tá celá história vašej firmy, ako k tomu vôbec otec prišiel a ako to vzniklo, toto môže byť veľmi zaujímavé. Tak nám to môžeš približiť? Nie je tu teda otec, ale očami nástupcu. Čo všetko vieš, ako to začalo? Tak otec pôsobil počas socializmu v zvolenskom mäsopriemysle, ktoré zabezpečovalo distribúciu ingrediencií a rôznych mäsových pomôcok do vtedajších mäsopriemyslov v rámci celého Slovenska. No, prišla revolúcia, 89. rok a môj otec vždycky hovoril, že síce došlo k nejakej revolúcii, k zlomu, ale a legislatíva žiadna nebola. Teraz tie štátne podniky zanikli, ale bolo treba ďalej dodávať do tých mäsopriemyslov, pretože tí ľudia ďalej aj po 89. museli ďalej jesť. To znamená, že oni ako keby kontinuálne otec pokračoval v tom, čo robil v
v tej predchádzajúcej práci a keď sa nejaká legislatíva utriasla v roku 1991, tak si založil vlastne SROčku, spoločnosť s ručením obmedzením a ďalej distribuoval, mal vlastne z minulosti kontakty na zahraničie a tie pomocné materiály dokázal doviesť na Slovensko a dodať ich do toho mäsového priemyslu. No postupne, ako videl nejakú víziu a tomu, že teda má to asi budúcnosť, tak sa začal zamýšľať nad tým, že chce to mať viac pod kontrolou. To, čo vlastne dodáva do tých mäsopriemyslov a začal zvažovať o tom, že začne realizovať prvé výroby úplne v malom, garážové výroby. To znamená, že ja si ako dieťa pamätám vo Zvolenie na centrále, tam, kde teraz máme administratívne priestory, vo dvore, v garáži, to bola veľká garáž na nákladné motorové vozidlá, tak tam bola umiestnená prvá balička, ktorú ste mali vidieť, možnosť vidieť aj u nás teraz vo výrobe, kde ich máme 22. A tam začalo prvé balenie korenín. No a postupne sa to začalo rozširovať, začali sa zväčšovať objemy, takže bolo treba hľadať nové priestory, bolo treba sa priblížiť tomu mäsopriemyslu, takže sa začali riešiť a kupovať nové distribučné strediská, kde tie zásoby sa začali uskladňovať, aby sme dokázali čo najrýchlejšie dodať ten tovar. A postupne sme vlastne vybudovali aj výrobu okrem teda výroby na koreniny, výrobu na spracovanie prírodných čriev a výrobu na spracovanie umelých obalov a podporne máme ešte aj výrobu na spracovanie drevnej štiepky na údenie do mäsopriemyslu. Ja teda do toho len vstúpim, že od toho sa odvíja aj vlastne názov vašej spoločnosti Mespoma. Áno, Mespoma je vlastne skrátka od mäsový pomocný materiál. Takže takto vznikol ten názov. Medzičasom sme teda revidovali logo, takže už vyzerá trošku aktuálnejšie, lebo v minulosti to bol taký Zvolenský zámok a okolo Zvolenského zámku bola taká Mespoma. Dobre, a vy ste ešte, že do toho vstúpim, a vy ste ešte nám vo výrobe, keď ste spomínali, že naozaj, že veľké množstvo tých retailových produktov je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že prešla nejakým spôsobom vašou výrobou. Troška nám to približte. Čo môžeme pozerať, že čo určite urobila Mespoma? Keď pôjdeme na budúce do potravín. Áno, tak okrem toho, že zákazníci nás poznajú cez naše malospotrebiteľské balenie a korenín, tak my sme distribútorom vlastne mäsových pomocných materiálov pre mäsový a iný potravinársky priemysel. To znamená, že keď idete do obchodu a či si kúpite šunku, salámu, párok alebo aj nejaký sojový výrobok, tak je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že nejakou ingredienciou našou sme prispeli u akéhokoľvek potravinárskeho alebo hlavne teda mäsového výrobku. Či už dodaním nejakej koreninovej zmesi do toho výrobku, alebo dodaním prírodného čreva, alebo toho umelého obalu, alebo aj inej časti. Vrátim sa k tej histórii. Viem, že keď my sme sa stretli prvýkrát, tak neboli ste úplne rodinná firma. My sme sa začali o tom rozprávať, že otec teda mal potom svojho teda spoločníka a takto ste začali vlastne so svojou firmou. A keď sme sa začali rozprávať o tom, že pracujeme s rodinnými firmami a tak prišlo také veľké uvedomenie otca, že on chce byť rodinná firma. A vtedy začal hovoriť, že už aj môj syn tu pracuje, už aj moja dcéra tu pracuje a tak ďalej. Tak ako to bolo, keby si to mohla povedať? Otec bol väčšinový majiteľ, ale mal aj minoritných spoluvlastníkov v rámci firmy. Boli pôvodne 4. A postupom toho času, ako sa to vyvíjalo, že niektorí vlastne chceli ísť vlastnou cestou, že to bolo ako také prirodzené, že sa rozhodli odísť a už nepôsobiť viac vo firme. A niektorými sme sa dohodli, teda na popud aj vlastne pani Eriky, že teda chceli by sme, aby to bola rodinná firma, tak sme postupne museli nájsť finančné zdroje na to, aby sme sa s minoritnými spoluvlastníkmi rozlúčili a ostali sme vlastne 100%, celá firma je 100% vo vlastníctve rodiny.
Hej, tak toto sa podarilo. Otec si to zobral ako takú svoju veľkú výzvu v procese, ktorý sa už vtedy štartoval, to bolo to nástupníctvo, že toto určite na prvom mieste chce a potom sa porozprávať o tom, že kto to prevezme tak, ale toto si zobral za takú veľkú vec. Aj to bola veľká vec, lebo nebolo to jednoduché, ale sa vám to podarilo, takže rodina Kolesárová je teraz jediným vlastníkom firmy Mespoma. Hej. Áno, už posledných 7 rokov, kedy sme vyplatili vlastne posledného minoritného vlastníka. Boli to veľké úverové zdroje a budúci rok vlastne ich konečne dosplácame a už budeme zbavení aj takéhoto externého zdroja. Fantastické. Hej. Veľmi, veľmi som sa tomu tešila, že sa vám to podarilo. Tak vstúpila si do firmy. Počujem, že prvý rok si, teda hneď po škole, si vstúpila do firmy, stala si sa členkou finančného oddelenia a potom prišiel brat. Áno. A na akú pozíciu prišiel brat? A v koľkých rokoch? Brat prišiel v roku 2009 a tiež pôsobil najprv tu v Dvoroch nad Žitavou, aby mal teda kontakt s výrobou, aby sa oboznámil, že ako... Čiže takú rotáciu absolvoval, hej? OK, výborne. Rotáciu, to znamená bol tu a bol potom prioritne, teda veľkú časť svojho kariérneho pobytu vo firme bol súčasťou zahraničného obchodu, to znamená nákupu, divízie nákupu, kde sa postupne prepracoval, no a bol potom riaditeľom celého nákupného oddelenia. Pracoval aj tvoj manžel vo firme vtedy, keď my sme sa stretli. Takže viem, že pán Kolesár celý čas hovoril, ale je tu aj Zaďko a Zaďko to riadi a je tu syn a je tu dcéra, ako to urobiť a tak, to ešte potom nejako sa to otvoríme, takže ako širšia rodina. No, to je tiež téma rodiny. Zamestnať širšiu rodinu alebo nezamestnať. Takže ako s tou vašou širšou rodinou? Čiže ako to dopadlo? Áno, manžel tiež pôsobil vo firme vlastne 20 rokov a postupne sa stal obchodným riaditeľom vlastne spoločnosti, takže tiež mal veľmi dôležitú pozíciu. Budoval vlastne obchodný tím, stratégiu obchodnú a tak ďalej. No a ako sme všetci traja vlastne rástli profesne, kariérne, vlastnými ambíciami, a na druhej strane otec chcel z toho vybudovať rodinnú firmu, čo už sme aj boli. Ale teraz prechádzame do tých ako keby citlivejších tém, pretože naozaj to bola veľmi ťažká časť aj môjho života, pretože mňa sa to dotýkalo nielen profesne, ale veľmi aj osobne. Tak sa to začalo, ako sa hovorí, že dvaja kohúti na jednom pieskovisku, je veľmi náročné ukorigovať. A už to vlastne v tom čase môj otec nezvládol korigovať. Môj brat samozrejme mal prirodzenú ambíciu, jednak ešte aj tá pokrvná väzba. A môj manžel tiež má svoje ego. A mal niečo vo firme odkrútené a takisto veľa zásluh. Takže jasné, že to vyústilo do situácie, kedy sme to museli jednoducho preseknúť. A pre dobro firmy to rozhodnutie bolo také, že teda manžel po 20 rokoch vlastne z firmy odíde. Takže momentálne pracuje s potravinami. Musím povedať, že je veľmi spokojný. Posledné 3 roky pracuje rovnako na pozícii obchodného riaditeľa, takisto je súčasťou predstavenstva vlastne spoločnosti, čiže jeho ambície ostali plne naplnené, takže je naozaj spokojný a musím povedať, že je spokojný aj môj brat, pretože zobral si vlastne pod seba aj celú tú agendu obchodnú v rámci firmy, obchodnú stratégiu, kľúčových klientov a tak ďalej. Takže myslím si teraz už, že to bolo dobré rozhodnutie, pretože emočne nastal rozhodne kľud v rámci firmy. Emočne sa uľavilo aj mne, pretože to bolo veľmi náročné riešiť častokrát cez mňa komunikáciu brat, manžel, otec, traja chlapi, môj otec je takisto lev.
je to určite aj výsledok toho, čo vybudoval, tá jeho priebojnosť a sila osobnosti. Takže ja som bola vždy tá žena medzi 3 silnými chlapmi. Takže majú tieto veci dopad na rodinné vzťahy a na vzťahy nielen partnerské, ale aj rodinné celkovo. Takže k dnešnému dňu chodíte k otcovi všetci s bratom a s tvojim manželom a s tvojou rodinou na grilovačky? Áno. Dobre, lebo viem, že u vás zabíjačky boli témou. Keď som sa s tvojím otcom stretávala vtedy, však aj za tvojej účasti, tak to bolo vždy medzi 2 zabíjačkami a to bolo vždy veľmi čarovné, takže takže stretávate sa. Takže to celé upokojilo a nakoniec to vyústilo pozitívny zámer. A čo si musela preto urobiť? Lebo predpokladám, keďže ty si medzi tým balansovala, tvoja rola v tomto vnímam, že bola kľúčová. Že to teraz tí chlapi takto majú. Áno, a musím povedať, že otec dodnes mi ako keby nevie odpustiť to, že som v tomto ako keby chytila stranu manželovi a povedala som otcovi, že nechaj ho ísť. Pretože otec dodnes ako keby mňa viní, že keby som to bola ja ináč, ako keby hrala a komunikovala, že Tomáš by bol stále, manžel by bol stále vo firme. Ale otec chcel, aby... Nepovedala by som to tak, že nechcel, len tá situácia, ktorá vlastne bola v rámci firmy, a to napätie, že boli ako keby 2 vo vedení, ktorí mali veľmi silné ega, nebola priateľná. Prenášala sa ale aj na zamestnancov, na rozhodovanie, na firmu, celoplošne. Čiže tá situácia nebola dobrá a ja som teda podporila manžela, aby z toho vycúval a aby teda odišiel. Tak ja to hodnotím ako pozitívne, aj keď viem, že otec stále bude mať niekde na pozadí to, že... Napriek tomu, že to ide dobre, napriek tomu, že sa upokojili vody, že tvoj manžel je spokojný, ty si veľmi spokojná podľa toho, čo hovoríš, brat je spokojný, otec to tam má niekde, brní chvostík. Ja si myslím, že môj otec túto vec vníma na pozadí ako svoje zlyhanie. Áno, že to nedokázal ukočírovať tak, ako to bolo koncipované od začiatku. Že tam budeme 3, de facto 4, pretože teraz už je vo firme aj bratová manželka, ktorá pôsobí na úseku marketingu. Ako vychádzaš s bratom? Kto myslíte teraz? Ja? Ako ty vychádzaš s bratom? Dobre, korektne, v rámci biznis vzťahov, korektne, aj súkromne. Dobre, áno, že ten dopad bol taký, že eliminovaný a teraz je OK. Áno. My sa z toho tešíme. Áno. Dobre. Ja mám otázku, čo sa teda dialo vo firme, keď váš manžel odišiel a tie kompetencie medzi, povedzme, vami a bratom sa nejako prirodzene rozdelili, alebo prebiehala tam nejaká ďalšia diskusia? Ani nie medzi mnou a bratom, pretože ja som sa nikdy nestarala do obchodných záležitostí firmy, čiže to prešlo pod môjho brata, s tým, že samozrejme sme museli nájsť externého obchodného riaditeľa, ale ten už samozrejme nemá také kompetencie, ako mal môj manžel, keď bol obchodným riaditeľom. Čiže on teraz priamo spadá pod môjho brata, ten externý obchodný riaditeľ, lebo tá agenda je široká, takže... V tom procese nástupníctva, ktorý ja ako keby evidujem aj ty, o ktorom hovoríš, ktoré boli také kľúčové milníky, ktoré by si teda, na ktoré si teraz rýchlo ako keby spomenieš? No, u nás tým, že sme naozaj všetci pôsobili tak dlho v rámci firmy a spontánne, tak u nás to tak celé išlo tak prirodzene. U nás nikdy to nebolo, že a od teraz. A toto u nás jednoducho tie veci tak plynule išli, diali sa, priberali sa a otec sa postupne ako keby sťahoval z tých vecí. Ja ani neviem povedať, že odkedy, že tú agendu výlučne nechal na mňa, alebo napríklad právnu agendu firmy a tak ďalej, len zrazu k tomu došlo. Teraz myslím na to konkrétne napríklad, že
tie milníky ja vnímam napríklad, že niekto z vás si povedal, tak toto takto nie, že musíme urobiť zmenu napríklad, alebo že si ty alebo brat povedali, že ak sa niečo nezmení, pravdepodobne mne to takto nebude vyhovovať. Milník beriem to, že otec sa rozhodol, že vykúpi podiely od ostatných, aby ste sa stali výluční vlastníci. Milník beriem aj to, že prišlo k rozhodnutiu, že tvoj manžel odíde z firmy a ináč sa prerozdelia ako keby kompetencie. Takže ako keby tieto milníky ja vnímam, ktoré sú emočne a vlastne kompetenčne náročné a častokrát sa stretávam s tým, že milník je, že jeden z generácií povie, mám toho plné zuby, neviem, čo mám robiť, ale ak sa to nezmení, odídem. Hej. Sú to aj nástupcovia, ale niekedy rozmýšľajú tak aj majitelia, že nevedia, čo majú robiť, ale vidia, že to ide na úkor ich zdravia, vzťahu, slobody a tak ďalej. A na tieto milníky som myslela. Áno, tak my sme tieto témy, ktoré boli citlivé predtým, začali otvárať v súvislosti s tým, že sme začali budovať novú štruktúru vlastne spoločnosti. Začali sme zakladať rodinný holding, začali sme formovať tieto štruktúry, ako budú do budúcna vyzerať. A pri tejto príležitosti sme začali otvárať tieto témy, ako to bude vyzerať aj vlastne v rámci vnútra firmy a rodiny. Výborne. A tam sa tie veci nastavili a vyčistili. Áno, tam sa to vyčistilo. Práve v tej chvíli. Hej. Dobre, výborne. Takže aké kroky by ste, povedzme, odporúčili aj iným rodinným firmám, keď naozaj nastane takáto situácia, že už treba odovzdať to žezlo, prebrať, tá nová generácia musí sa do tej firmy postaviť a už naplno fungovať. Aké by boli teda odporúčania aj pre iných? Čo bolo pre vás takéto naozaj že kľúčové? Je to veľmi ťažká otázka. Ďalšia vec, ako ja sa na toto dívam, možno trošku aj odbočím, je, že úplne iné problémy riešia zakladatelia firmy pri tom nástupníctve, pri tom prechode, ktorí majú napríklad deti, ktoré sa nezaujímajú o firmu, alebo majú, že povedia si, že našťastie jedno. Tak úplne ináč pristupujú k celému tomu nástupníckému procesu a k tomu, čo sa bude diať a ako to bude prebiehať. Dívam sa na rodinu z firmy Just. U nás to preto bolo také iné, pretože my sme zrazu boli ako keby traje adepti, ktorí sme boli pripravení, mali sme už niečo za sebou, skúsenosti a všetci traja sme boli ambiciózni. A chceli sme a videli sme ten život v súlade s firmou. Čiže toto bolo vlastne u nás kľúčové, čo sa u nás riešilo. Môj otec vždy hovorí, že vtedy, keď bolo najhoršie, tak on povedal, že mne všetci závideli, že ste traja vo firme, že toto mám poriešené a vy teraz čo to tu idete rozbiť? Hej? Takže toto sú vlastne, toto je citovanie môjho otca, pretože my sme zrazu boli traja a vyzeralo to, ako keby sme sa išli byť o moc. Keď to tak poviem, ako keby hlúpo. A bolo to tak, že ste sa bili o moc, alebo to tak nebolo? Keď to tak otec videl, lebo z čoho pochádzal ten strach? Áno, ja zase z toho vycúvam. Nie, medzi môjim bratom a môjim manželom to tak, áno, to tak bolo. Hej. Je to prirodzené. Tí, ktorí riadia obchod, tí, ktorí sú v tom obchode veľmi súčinní a tak, majú veľmi blízko k tomu, aby sa stali výkonní riaditelia. Je to veľmi ako keby malý krôčik k tomu. Takže je to taká prirodzený vývoj. Dobre, veľmi sa teším. Máte deti s tvojim bratom, takže koľko je členov ďalšej generácie? Brat má dvoch synov a ja mám 2 dcery. Takže najstaršia. Moja dcéra 16. 16 a najmladší? A najmladší je bratov syn a ten má 6. Dobre. 16 to už začína možno téma brigád, takže ste klasická rodinná firma, chodia deti vaše a vnúčatá zakladateľa na brigády?
Ešte nie, lebo presne 16 je ten zlomový vek, kedy to aj legislatíva umožňuje, tú brigadnickú prácu toho študenta a dcéra bude mať 16 teraz v lete. Ale ona už má, tento rok má leto rozplánované. Takže Mespoma je v plánoch dcery 16-ročnej, ktorá bude teraz mať 16 rokov? Pre tento rok nie, aj keď otázky boli, pretože ja som začínala pôsobiť práve ako taká hosteska na potravinových výstavách a v baliarni, presne keď som bola asi v jej veku. Takže toto bola otvorená téma, ale aj situácia v rámci firmy a potravinárskych výstav sa mení, čiže aj my tento rok asi nebudeme účastní, čiže tak nejako prirodzene. Nemusí to mať v pláne? Nemusí to mať v pláne. A rozprávate sa s tou treťou generáciou, vy ako druhá generácia, o firme, o povedzme tom nástupníctve, o pôsobení vo firme, aj keď možno niektoré z tých detí a z tých nástupníkov ešte sú mladší? Áno, ešte nie. Samozrejme, že moje dcery tým, že sú staršie, tak určite vnímajú to, že pôsobím vo firme, že firma je, oni hovoria, že dedová a tak ďalej. Čiže tieto veci oni vnímajú. A viem, že ma to čaká, pretože my ešte nad rodinným holdingom máme nadačný fond a v rámci nadačného fondu pôsobí rodinná rada, kde každý člen 3 generácií spätne po dovršení 18 rokov sa stáva súčasťou rodinnej rady. To znamená, že aj moja najstaršia dcéra o 2 roky sa stane súčasťou rodinnej rady. Nebude mať síce ešte hlasovacie práva do 26, ale viem, že najbližšie 2 roky bude musieť začať otvárať tému aj teda firemných záležitostí aj pred ňou. Takže máte holding vytvorený, máte spísanú rodinnú ústavu, máte rodinné... Máme štatút rodinného nadačného fondu. A tam v tom sú vlastne tiež v tom štatúte sú pravidlá. Tak a to, ak dobre som rozumela, celá tá cesta nastavovania toho vám nastavila to, že ste teraz v poriadku, že tie veci máte dohodnuté. Odporúčate to rodinným firmám, aby týmto si prešli, nech je akákoľvek veľká, lebo majú predstavu rodinné firmy o tom, že len veľké by to mali robiť. Takže myslíte si, že toto rodinným firmám môže pomôcť, nech sú akékoľvek veľké? Áno, určite áno. Pre mňa teraz je dôležité to, že ja presne viem, ako to bude vyzerať, pokiaľ to naše deti nepokazia. Ako to bude vyzerať pri 3., 4. generácii, čo sa bude diať, na aké budú mať nároky, ako budú môcť fungovať, že si budú môcť budovať aj vlastnú kariéru, popri tom, že budú súčasťou majetkovej štruktúry. A to boli pre mňa veľmi dôležité veci. To, čo som vlastne ja sledovala aj všade v mojom okolí, že mám dcéru, syna, ktorý študuje medicínu a chce byť lekár, ale toho predsa nevylučuje z toho, aby bol súčasťou majetkovej štruktúry firmy a aby mal rovnaké nároky na benefity, na to, čo vybudoval otec, starý otec, prastarý otec. Čiže toto bolo kľúčové, ako sme k tomu pristupovali. A druhý kľúčový bod to bolo želanie môjho otca, aby sme tie nástroje nastavili v maximálnej možnej miere tak, aby nebolo jednoduché, aby sa firma delila, aby sa parcovala. Čiže naozaj momentálne je to nastavené tak, že by to bolo veľmi ťažké tú firmu začať ako keby deliť, rozpredávať, parcovať. Má slúžiť len pokrevnej línii. Áno, má slúžiť po pokrevnej línii a má slúžiť ako celok, tak ako bola vybudovaná. História Mespomy teda má viac ako 30 rokov a ja sa chcem teda spýtať, že aké sú tie vízie do ďalších rokov, 10 ročí pre vašu spoločnosť? Tak určite chceme ďalej len rásť, nemôžeme zastať. Kľúčové je pre nás vývoj, to je naše najkľúčovejšie odvetvie, ktoré nám prináša najväčšiu pridanú hodnotu. Na toto sa fokusujeme, na to smerujeme všetky naše investičné projekty. A tým, že naozaj vidíme svoj život v
tej firme, tak obidvaja s bratom robíme maximálne preto, aby sa firme do budúcna darilo a aby sme tú firmu naozaj tým ďalším generáciám mohli odovzdať v slušnej kondícii. Môžem sa spýtať, akú máte dohodu medzi bratom, ktorá by mohla inšpirovať aj ostatných, keďže máte tak rozdelené to vedenie, ako máte medzi sebou s bratom. Na čom ste sa dohodli a ako budete prijímať rozhodnutia? No, rozhodnutia sa určite budú prijímať na úrovni rodinnej rady, kde momentálne v rámci nadačného fondu, teda okrem rodinnej rady, funguje aj správna rada. A tú spravodlivosť sme nastavili takým spôsobom, že budeme rotovať, kto bude predseda rodinnej rady a budeme rotovať aj predsedu správnej rady. To znamená, v období 2 rokov, kedy bude predsedom rodinnej rady niekto z mojej rodinnej vetvy, tak v tom období tých 2 rokov bude predsedom správnej rady niekto z bratovej rodinnej vetvy. A takto to bude neustále rotovať. Takže to sme našli ako nejaký balans, ktorý by mal zabezpečiť nejakú formu spravodlivosti. A či to prinesie aj vždy dohodu, to nevieme, ale to boli ďalšie veľké a ťažké témy, ktoré bolo nutné zapracovať do toho štatútu, že čo keď naozaj tie vetvy nenajdú tú spoločnú reč a dôjde k patovej situácii. Takže to boli tiež veľmi ťažké diskusie. Vždy máme takú poslednú otázku a to je, že čo by si odporúčila nástupcom, ktorí sú teraz v procese preberania nejaké pozície, role v rodinnej firme a takisto aj, čo by si odporúčila majiteľom. Takže čo by si odporúčila v tomto momente nástupcom? Na čo si možno majú dávať pozor, do čoho ísť, do čoho neísť, keby si mala niečo odporúčiť, čo by to bolo? Nástupcom ja len hovorím, že učiť sa, snažiť sa, robiť maximum a to, čo ja budem odporúčať aj mojim deťom, je, že aby boli lepší ako my. To je vlastne ten cieľ toho nástupníctva. Že tie ďalšie generácie musia nás preskočiť. A tým pádom zaručíme budúcnosť tej firmy. No a čo odporúčam majiteľom hlavne, ale teda neviem, či mi to prináleží, pretože... Takže verím tomu, že ty ako nástupca si reálne vnímala a cítila, že keby to bolo ináč, tak by bolo jednoduchšie, alebo jak dobre, že toto on urobil alebo neurobil. Takže s tvojimi očami, čo by si odporúčila majiteľom? Čo urobil vlastne otec dobre, to je to, že naozaj nás viedol k tomu, že sme si tú firmu od malička vzali za svoje. To bol aj výsledok toho, že sme naozaj traja boli tak stotožnení s tou prácou vlastne v tej firme a s prijatím tej zodpovednosti a tých hodnôt, že toto urobil môj otec naozaj veľmi dobre. Aj keď ako neviem, ako sa mu to podarilo, ale fakt sa mu to podarilo. A že ja musím povedať, že aj môj brat by ako dal život za firmu. Ako niekedy ako obdivujem moju švagrinu, lebo toto zdedil môj brat naozaj po otcovi, že tá firma, že dokáže dať život firme. Tak toto naozaj odporúčam a budem sa snažiť ja preniesť na moje deti, aby sa tak prirodzene dokázali zžiť s tým, že tá firma je súčasťou bežného života. S týmto odkazom by sme sa teda rozlúčili. Ďakujeme veľmi pekne Denise Jamriškovej zo spoločnosti Mespoma, ktorá nám dnes spravila aj krásnu prehliadku ich priestorov. Slovenská spoločnosť Mespoma s jednou z prevádzok z dvorov nad Žitavou, odkiaľ sa lúčime. Ďakujem veľmi pekne za spolurozhovor aj Erike Matvi, zakladateľke Inštitútu rodinného biznisu. Moje meno je Mirka Ríšková, ja som PR špecialista a budeme sa na vás tešiť zase niekedy na budúce. Ďakujeme pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia.